Tu na Šmerdzonke. Takže horok na Šmerdzonke, ale aj s bruchom môžeš prísť, hej. Dneska je to moderné, najprv dieťa, potom čakáš. Takže ti prajem, že by si zarodila jak čerešňa. Chlapci kolárovci sú pripravení, že budú mať takú, jak sa povie, zvuková skúška. Spievajte s nimi, naozaj spievajte. Vy ste v tom šore, jak na príjmanie, čo čakáte, ste famózni. Vy ste tak nabudení, že ty normálne by si zmenila sviet dneska. Ty malička, ale silu máš neskutočnú. Účesté peche mode, frajerka si vás, aj že skáďal ste. Skáďal ste. A to jaký valal z ďaleka? Pri Trnave, takže vy všetké z teplej vody ste išli sem dneska. Či z dobrej vody. Vy ste od stredy, boli ste sa aj prúkať, no. Na koruna, ty si vyšla taká maľučka na tú húru. Tá co sa v batohu nosili. No ale však ty teraz vážiš na 20 kg, veci nemôžeš moja. A si krásna, si veľmi pekná. Počúvaj, ty si také dieťa, také krásne. Aj 60 budeš dieťa, také líder, vážne, veľmi pekná ste. Za to, že vás chválim, zaplatíte za reklamu. Moja zlata, ani 3 eur vám nepomôže. Nie, pán Boh, zaplať, to tu bude za to tie kľúče. Nech sa vám darí. A šíte aj vy ten pekný úsmev, máte všetky zuby, jak má Švedlár, vážne. Všetky máte, ale nemusíte, ona ide s ním, ale že zuby máte. Bo ja vždycky snívam, ja nikdy zuby nemám po kope. Minule som svekrine zobrala, čo som sa čudovala, že mi nesedia. Počkajte, sa pchá vaša dievka, dcera. Kde ste bola? Tola, šikať. A veľa tam ľudí. Nie, dcera tam robí. Nebola tam. Ja už išla si do Bratislavy na vypadovku, dobre, to nevadí. Mala povedať. Takže na stenu prídu chlapci, rodina, kamaráti, bratia, kolárovci, poďte na stenu. Príjemný, krásny deň, dámy a páni, milé deti, priatelia, vítajte na stretnutí Goraľov v Pieninách. Dnes sa na vás opäť tešíme na 15. ročníku tu v Červenom kláštore a budeme mať hrať a spievať v tomto zložení bicie nástroje Patrik Červenák, kontrabas a spev Jurko Švedlár, gitara Peťo Romčík, cymbal Miško Julius Hudy. Dnes sme veľmi radi, že bude aj dýchová sekcia, chlapci z orchestra z Košíc budú nás prevádzať a doprevádzať. Pozdravujú vás aj oni. Krásny pozdrav vám priniesol aj mladší brat. Veľmi sa na vás teší. Druhouslá spev Marek Kolár. Krásny piatok všetkým, ahoj! Opäť vás chce pozdraviť aj náš maskot Medveď. Miško vás pozdravuje všetkých. Ahoj! Krásny večer tu na stretnutí Goraľov v Pieninách 2025 vám želá aj starší brat, líder kapely Kolárovci. Prvé úslá spev Tomáš Kolár. Tak teda Červený kláštor 2025. Sme veľmi radi, že po roku na tomto krásnom mieste vo vašej spoločnosti a s perfektným počasím, čo viac si môžeme želať. Veľmi sa na vás tešíme, tak vítajte na našom festivale. Máme vás radi. Červený kláštor, ahoj! Áno, ďakujeme, Pane Bože, tam hore, že to počasie je fantastické. A otázka do publika, je tu niekto, kto sa chce baviť? Ja nič nepočujem. Že je tu niekto, kto sa chce baviť? Ja nič nepočujem, že je tu niekto, kto sa chce baviť? Priatelia, dámy a páni, koráli, korálky, ktorí ste prišli z blízka, z ďaleka, vítajte na stretnutí Goraľov 15. ročník. Ďakujeme, Pane Bože, za výborné počasie, za týchto ľudí. Chcem vidieť vaše ručky hore a poďte, že 3, 2, 1 a po Goráľsky, hej, hej, vítajte všetci, poďte, hej, hej, Miško, ruku, Si poďme zbierať, budeme pracovať hej, boli się zaczynał buci, rozwijać włosy, rozwijać. Hej, boli się zaczynał buci, rozwijać buci, rozwijać.
detských liet sa naučíme, že v murovanej pivnici tancovali zbojníci. Tak poďme. V murovanej pivnici tancovali zbojníci, v murovanej pivnici tancovali zbojníci. Pozadí si pekne hrať, Janocký složirák, pozadí si pekne hrať,